tak tu si. Nevieš, kde je herb? Neviem, mal by byť tu. Aha. Chceš čipsy? Strž si ich niekam. No dobre. Pivo asi nemôžeš, čo? Zmizni. S radosťou. Počkaj, neopúšťaj ma. Potrebujem, aby bol niekto pri mne. No dobre. No. Nie je to bohvie, čo? Judith! Hneď som pri tebe! Zvláštne. Teraz ľúbim Chelsea. Ale pritom stále myslím na Miu. Dýchaj. Výborne, mladá pani, ste otvorená. Najvyšší čas začať s pôrodom. No, ja radšej idem. Veľa šťastia. Neopásal ísť. Au! Judith, tu som! Miláčik, tuším, som si zlomil nos. Nech žije Demerol. Hip, hip. Hurá!